Nedeľa 4. októbra bude natrvalo zapísaná do dejín Slovenského evanjelického cirkevného zboru v Dobanovciach. V ten krásny slnečný deň domáci cirkevníci za prítomnosti dôstojného pána biskupa Samuela Vrbovského a početných hostí posvetili nový cirkevno-zborový dom. Súčasťou posviacky boli aj ranné slavnostné služby Božie, rovnako tak ladené. Slavnostné služby Božie pozostávali z duchovných piesní, modlitieb a kázne, ktorú mal na starosti vznešený pán senior Bačský Vladimír Valent. Začiatok spoločenstva s vami domácimi viery, príchodmi a hostiami. Isté, keď tak rozmýšľame, musíme povedať, že ozaj tento náš život je zaujímavý. Raz sme už pri konci, už sme v cieli a zase sme na začiatku. Mnohokrát aj vo svojej bežnej práci už myslíme a takto aj cítime, keď niečo robíme a snažíme sa to dotiahnuť do konca, že už je koniec tomuto a hľa začína niečo zase nové. Slávnosti prispel aj selenský cirkevný spevokol, ktorý piesňami spestril veľkolepú nedeľnú slávnosť. Po ukončení služieb Božích spoločne sa šlo do nového evanjelického cirkevno-zborového domu, kde sa konala posviacka. Začiatkom 2013. sme začali s prácami, vysvetili sme základy, ako ste počuli v apríli 2013. roku a odtedy vlastne tá práca trvala 2,5 roky, intenzívna práca. A výsledok je tento, ktorý ste práve videli, znamená jeden pekný nový cirkevno-zborový dom. Veľkosť je 18,5 metrov dĺžka, šírka je 6 metrov, takže v základoch má stavba 100, viac ako 103 štvorcové metry a v podkroví hore je jeden komfortný dvojizbový byt 70 štvorcových metrov. Ako som povedal kedysi dávno, že budem sa zaujímať o tých najmenších, o tie najmenšie, čo už, alebo cirkevné zbory, alebo filiálne, tak sme urobili aj to, že sme mohli pomôcť, aby sa tu v tomto filiálnom cirkevnom zbore urobila nová fara, teda nový cirkevný dom. Čo povedať? Ja som v krátkom svojom prejave povedal toľko, aby sa snažili nažívať v láske. Čo to znamená? To vlastne apoštol Pavel v prvom liste Korinským 13. kapitoli 13. verši povedal, teraz zostáva viera, nádej, láska, to troje, najväčšia z nich je láska. Tým som chcel povedať toľko, že keď sú malý cirkevný zbor, vlastne filiálny cirkevný zbor, predsa potrebujú tú lásku, aby sa nedelili, ale aby sa spájali, aby takto spoločne používali tento dom, ktorý im je daný, aby takto vzrastali vo viere, láske a nádeji, aby takto si zachovávali slovenskú identitu. Veríme, že cirkevný dom bude podnetom na pevnejšiu spoluprácu medzi cirkevníkmi a na pokračovanie aktivít na cirkevnom poli.
Slavnostné služby Božie v júni boli aj v Slovenskom evanjelickom kostole v Starej Pazove, keď sa zaznamenalo 245. výročie prvých bohoslúžieb, ktoré boli pod otvoreným nebom, a v pokračovaní Hradu Prepevného reprízne odvysielame, ako to bolo v Starej Pazove. Silno zazneli slová piesni a príhovorov pred týždňom v našom meste v nádhernom vynovenom najstaršom slovenskom vojvodinskom evanjelickom kostole. Slávnostné služby Božie usporiadali sme pri príležitosti 245. výročia príchodu Slovákov evanjelikov do Starej Pazovy a prvých služieb Božích v našom meste. Po sviacku zrekonštruovaného kostola Starej fary a tiež Novej fary vykonal dôstojný pán biskup Samuel Vrbovský a slávnostného činu sa okrem zborového staropazovského farára Igora Feldyho zúčastnili farári z viacerých našich zborov. Po službách v kostole uskutočnili sa aj služby Božie pod otvoreným nebom, ako to bolo pred 245 rokmi. Dnes chceme toto zopakovať, ale nie preto, že nemáme, kde by sme sklonili hlavu, ale naopak. Preto, aby sme si na chvíľu zaspomínali na čas, ktorý bol kedysi, ktorý sa minul, aby sme sa postavili pre túto impozantnú novú budovu, novej fary, ktorú chceme posvietiť. Vám, milí Pazovčania, chcem zagratulovať tomuto pracovnému víťazstvu, tak nazoveme toto posvetenie. Chcem vás pochváliť za to, že ste sa snažili a vy nás snažili, aby ste túto novú faru vybudovali, zakončili. Dnes ju chceme odovzdať manželskému farárskému páru, aby oni konečne prešli do novej budovy so svojimi deťmi a tu žili a požehnanie pôsobili.
Vďaka Bohu za tento deň, vďaka Bohu za toto požehnanie. A teraz sa pomodlíme takto. Ďakujeme Ti, Pane Bože Trojediný, v tejto požehnanej chvíli, keď sa chystáme posvetiť a do Tvojej služby oddať tento príbytok, zborový dom, túto faru. Prosíme ťa, buď nám prítomný svojim duchom, milosti a láske, aby sa z ňou šírilo Tvoje evanjelium ako teplé svetlo do tmy a chladu sveta. Požehnaj tých, čo v ňom budú sa zhromažďovať, čo v ňom budú bývať, čo budú roznievať a počúvať hlas zvonov volajúcich k Tebe, aby žili Tebe na čest a slávu, blížným a cirkvi na radosť a sebe na spasenie. Veríme, že tu budeš prebývať vždy, keď sa zídeme v Tvojom mene. A zostaneš s nami, Pane, keď sa pripozdí, ba všetky dni až do konca sveta a potom na veky vekov. Amen. Odovzdávame Ti, Pane Bože, tento príbytok, túto novú faru, aby si ho s láskou prijal ako dielo našich rúk potvrdil. Ty vojdi prvý do ňoho a buď v ňom stálym obyvateľom, priateľom, radcom a tešiteľom aj žehnateľom. Uveď do neho terajšieho kňaza a uvádzaj každého ďalšieho a buď s nimi, požehnávaj ich duchovne i telesne, aby tento príbytok bol tak bohatým zakončením Tvojho požehnania. A naša spoločná modlitba vstúpila pred trón Hospodina nášho Boha, a keď sa Duch Svätý prihovoril za nás, došla milosti u biskupa našich duší, Pána Ježiša Krista, sediaceho na pravici Otca Nebeského. Preto aj ja, služobník Boží, mocou svojho úradu požehnávam a posvecujem túto novú faru so všetkým, čo k nej patrí a prislúcha a v nej sa nachádza. A tiež posvecujem aj starú faru, kde posvecujeme ústredný archív našej cirkvi a ostatné potreby, ktoré sa budú uskutočňovať a konať v tejto starej budove. A robím tak mene Boha Otca, mene Boha Syna a v mene Boha Ducha Svätého. Amen. Na službách Božích sa okrem dôstojného pána biskupa Samuela Vrbovského zúčastnili aj vzácni hostia. Jeho excelencia Ján Varšo, veľvyslanec Slovenskej republiky v Belehrade, Igor Furdík, predseda úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, Anna Tomenová Makanová, predsedníčka Národnostnej rady Slovákov, Katarína Melegová Melichová, predsedníčka Matice Slovenskej v Srbsku, predstavitelia lokálnej samosprávy a zo Slovenska zo zbrataných miest Púchova a Miloslavova. Tiež početní staropazovčania. Pomaly, ale iste dostali sme sa ku koncu dnešného vysielania. Využite každú chvíľu nového dňa na najlepší možný spôsob. A nezabudnite byť s nami aj o týždeň. My sa na nejaké nové stretnutie s vami tešíme. Dovidenia.